Odchádzam do dôchodku. Rodinnú firmu zveril otec nečakane Zaťovi. Firmu odovzdám Danielovi. Blahoželám. Ďakujem. Pozíciu šéfa však začne zneužívať. Buď sa spamätá, alebo letí. Kto zastaví rozvrat rodiny aj firmy? Nechápem, na čo si platí večeru, keď má jedlo tam. Na tvojom mieste by som si začala dávať väčší pozor. Neklameš mi? Ja som sa hanbil ako pes. Rodinné prípady. Naposledy ti hovorím, že som ťa nepodviedol. A nemám to ani v pláne. Dnes o 18:00 na Markíze a už teraz na vojo.sk.